Keď poľovník vystrelí na zviera a to odbehne do lesa, ide ho dosledovať. Prečo? Pretože je to etické. Keď v Greenways urobíš prezentáciu a človek odbehne do lesa, domov, ideš ho dosledovať. Prečo? Pretože je to etické. Poďme si to rozmeniť na drobné. Čo je dosledovanie? Urobila si prezentáciu. Produktovú alebo projektovú. Po prezentácii ale nejde o to, či to nejako vyjde. Ide o človeka. Oslovila si predsa niekoho, koho máš rada, na kom ti záleží, niekoho, komu chceš úprimne pomôcť. Ide o človeka, ktorého si zasiahla asi aj veľkým posolstvom. Zmena zdravia, možno dokonca zmena života. Od teba ako od posla má teraz veľké očakávania. Má určite otázky a asi má aj pár pochybností. Necháš to tak? Čo sa asi stane? No nič. Vaše stretnutie zapadne prachom a veci sa vrátia do svojich starých kolejí. Tvoja snaha pomôcť vyjde na zmar. Nedobrý pocit na oboch stranách. A presne preto robíme dosledovanie. Ako dosledovanie v štýle hrdo, pravdivo a priamočiaro a eticky vyzerá? Poprvé, ešte v závere prezentácie si spolu dohodnite o 2, najneskôr o 3 dni dosledovanie. Ideálne vo forme osobného stretnutia a spoločného rozhovoru. Ak sa nedá inak, aj formou pracovného telefonátu. Po druhé, oddeluj pracovné od osobného. Formálne od neformálneho. Choď podľa charakteristík disku. Nájdeš v priloženom pracovnom liste. Po tretie, bavte sa spoločne na rovinu k téme. O zdraví, o rozdiele medzi slobodným žitím a prežívaním. Ty si v rozhovore živým príkladom. Po štvrté, dosledovanie nie je ďalšia prezentácia. Tu už takmer nehovoríš, iba kladieš otázky a aktívne počúvaš. Ideálne si zapisuj, lebo ver, že zabudneš. A tieto informácie sa ti v budúcnosti pri vašej spolupráci budú nesmierne hodiť. Ešte raz, zapisuj si. Tieto informácie sa ti v budúcnosti pri vašej spolupráci budú nesmierne hodiť. Po piate, podľa toho, čo ti človek povie, ponúkneš možné riešenie na mieru. Ideálne tiež formou otvorenej otázky, aby mal šancu sa zamyslieť a nájsť to svoje riešenie sám. Zhrňme si to na záver. Čo je teda dosledovanie? Pracovné stretnutie 2 až 3 dni po prezentácii, kde je tvojou úlohou aktívne otázkami vytvoriť mantinely a smerovať rozhovor do cieľa. Smerovať aktívne uzatvorenie prezentácie k jasnému áno, ale aj k slobodnému nie. O úspechu dosledovania rozhoduje tvoj postoj, tvoja úprimná viera v produkt aj v projekt Greenways a tvoja jasná vízia. Ja kráčam s jasnou víziou v Greenways už 14. rok. Môj postoj poznáš. Čo urobíš ty?